Ja len viem, že za sociku policajti kontrolovali, že prečo nie si v práci a teraz kontrolujú, že prečo ideš do práce. Nemáš potvrdenie, si úplne. Inak pozdravujeme, môžete nás pozrieť aj v inom okrese. Je to máme povolenie. Ja viem aj to, že policajti takto zastavili Ježiša a hovorím, ten policajt hovorí, mne je jedno, kto je váš otec, ale ste mimo okres Betlehema. Áno, tak nejak nám prišlo ľúto. Sme s chalami pozerali, jak pristával na Marse ten rover. Si hovoríme, že my nemôžeme do susedného okresu. No. Oni zatiaľ na Mars. No. Taká je situácia. Vedeli by sme na to vtipkovať, ale obávam sa, že pre mnohých ľudí toto vôbec nie je vtipné už teraz.